Tišie si. Ale tam je Havinko. Alebo sa nejde, že? Pusu, pusu, pusu. Veľkú pusu, veľkú. Sami je kde? Sami, poď sem. Samiška. Pusu, pusu. Že to je Peťo. No. Ja som pozdravila aj do jak sa máte? Ďakujem. Čo ty vyrazil? A ty? Ja sa trápim, že že piatok. končíš školu. Samiška. Akorát diplomku píšem, no. Chudátko moje. Ale ľúbilo to, čo? Ale vy to máte teraz lepšie, keď si doberete. Ale však aj tak vyzerajú. No. To sa bude na to. To sa ťa bude pýtať. Čo? Čo tam je? A čo robí Havo? Papa, pozri, papier, papa. To čo? To na koho? No tak akože sa chce. No môj, no pekne. Samiška, Samiška. Teraz na mňa útočia túto psíkovia. To je motivácia, že? No, ktorý je pekný, jaký je? Malý? Veľký? A ten je veľký, že? Jaký smelý. Jak partizán. Majú perfektnú prax a No, Aleško, už si pohľadkal psíka? Pohľadkal si ho? Môžeš pohľadkať, povedz, môj, dobrý Havo. No, môj, povedz, dobrý Havo. On ti pusu chce dať. Pusu. No, Daj pusu, Havo. Havo ti dal pusu. A barany bud s tebou robil. No, tento ťa má rád, vidíš, ako ťa má rád? Nosí, ty máš hračku? Ty máš hračku? Áno, vidíš, papierik ti chce dať. Trošku sa ale skamratila s malým myškom. A však minule sa ho bál ešte. Môj, tak. A teraz je ten veľký, aj tomu povedz môj. Čen? Čen? Ty vieš po čínsky? Čen? Havo, Luka! Lukino, lahni. Lahni si. Lahni. Láhni si. Láhni si. Poď sem. Poď sem. Lahni. Láhni si. Láhni. Láhni si. Láhni si. Kde ty si lahneš? No ja tu budem. Ja sa moc nebavím, takže môžeš to byť. No, tam má vodičku, Havo. Tam pije vodu. Láhni si tu. Ono, to je pre ňo. Luka, láhni si tu. Láhni si okamžite, lebo ťa nakopem do prdele. Že to netočíte. Áno, aj so zvukom. No poď pohľadkať Hava. Poď sem. Havo. Poď. Neboj. On je dobrý, Havo. No, môžeš ho pohľadkať. Pohľadkaj ho, Aleško. Poď tuto. Tak mu urob mu môj. Tak, vidíš? On ťa má rád. Havo ťa má rád. No to je žiža, je lampa. To sa nevie. Lebo zažať lampu a z toho on si odvodil, že to je žiža. A tam Havo leží. No, aj toho môžeš pohľadkať. Tak, môj. Áno. Povedz mu môj, pekne po hlavičke ho pohľadkaj. No. Toto je Havo. Pekný Havo, dobrý? Áno. Havo uteká. No, a vieš, ako sa volá ten Havo? Že Araško, no nechaj kľúčiky tam. No,
už našiel kľúčiky. Neodolateľná vec. Halo, poď sem. A dvihni mu papierik, Aleško. Havovi spadol papierik, dvihni mu. Dvihni mu, nechaj, nech ho dvihne, dvihni mu a daj psíkovi. Tak, výborne. No, teraz si pokazil kľúč, vidíš? No, bude z teba zámočník. Alebo to druhé. Som točil, nebude z teba zámočník. Kasár. No, tak. Ale pcháš tam ten zlý. Druhý. Tomu rozumiem. Niekedy prekvapivo, no. Čo je toto doma? Ešte nie, jak pes rozumie viac, jak si myslíme. Nie je extrémne nadaný. Nemal by ísť do špeciálnej školy. Kde je? Tam je. Tam daj Havovi papierik, chceš dať? Veľkorúža. No, ten bude celý, Také hračku. Keby si mal párok. ten bude celý bez seba za tým papierom. Havovi, daj Havovi. No, A hračka. To zaujalo? Hračka. Tak, pekne. Dobre, no. Však hračka. Sa potešil. Máš hračku. Ja si môžem objednať rekonštrukciu aj tejto kancelárie. No, daj kľúčik. A ja si Daj kľúčik, daj. zmeniť, lebo mám to na 20 rokov predáže.